Zdravím všetkých tu vládu Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Subnautica. Máme ten náš krásny Moonpool konečne postavený. Napumpovali sme, zapakovali sme sem Seamota, ktorý sa tuším, ale aj dobíja plne nabito, keď sme tunak v základni, tak nám žere elektriku. Musíme vymyslieť, ako s tým prúdom, pretože takto ďaleko nedojdeme. A tak poďme sa pozrieť, čo nám môže vyrábať elektriku. Máme už tu dva reaktory. Jeden je tunak hore. Jeden bioreaktor. Ukáž. Niekto písal, že semená chalúch. Hneď zmizlo. Hneď to zmizlo zase. OK, možno, že semená chalúch nebolo až taký dobrý nápad. Ešte raz počkaj, skúsim tak presunúť pravým tlačítkom. Ne, hneď to zmizne. V komentári som videl, že semená chalúch sú najúžitočnejšie v tomto, ale očividne je to nejaké baglé. Ďalší reaktor máme hneď pod sebou. Tu je. Tu nejak v labáku. Toto sa dobilo na 100%, toto nič. Dám to sem, hneď to zmizne. Zaujímavé, možno to prepadlo niekam dole. Nečudoval by som sa. No ale poďme pozrieť, čo môžeme teda postaviť na výrobu energie. Tepelné čerpadlo. Prevádí teplo na energii. OK, lenže potrebujeme na to niečo, kde bude vyžarovať teplo. A to tu na tomto mieste zrovna nie je. Za to solárne panely by sme sa mohli naskladať. Vzduchové čerpadlo, to nás nezaujíma. Svetlomet to nič. Bioreaktor. Filtračné zariadenie, to by som si chcel znova postaviť, lenže nám to zožere všetku elektriku, takže budeme sa musieť... Modifikačná stanica, máme komplet hotové. To by sme si mohli urobiť. Elektrikárska sada, počítačový číp, titán. To nie je také strašné. OK, to si dáme, že do budúcna, teda nie do budúcna, ale za chvíľku. Čo je technicky budúcnosť? Ale najprv ideme tie solárne panely. Kremeň a titán. Neviem, v jakom stave mám zásoby titánu, asi malé. No, jeden titán tu je. A kremeň bude na tom podstatne rovnako. Samé ostatné blbosti tu mám, ale nie to, čo potrebujem. A musíme si už urobiť jednu veľkú miestnosť len pre skrinky a tento fabrikátor. Nech to nemusíme robiť tunak v tomto stiesnenom priestore. Môžeme si to dať pekne vyššie. No nič, idem pozháňať kremeň a titán. Ježiš, ten riffback tunak strašidelný. A je mi ináč jasné, že ja tu dosť často... dosť často pomenujem tie príšery úplne ináč, jak v skutočnosti sa volajú, ale tak budete sa s tým musieť zmieriť. Dobre, idem zbierať a za chvíľku sa k vám vrátim. Úha, hotovo. Pokradol som strašne veľa. Počkaj, ukážem vám odtiaľ... kde mám tú výhľadňu? Á, toto musím prepojiť, lebo chcel som ísť vlastne hentam. Á, vidím, že sa nám už aj urodilo nejaké to ovocie. Ukáž sa, kde si? Hohohohohoho. Čakať. Lucernové ovoce, daj sem. To môžem spapať. A toto ešte není hotové. A melóny? Melóny sú... ešte tiež není. Nevadí, máme aspoň jedno ovocie. Nom. Odtiaľ to zozadu, jak sú tie kaluhy, teraz to asi nebudem môcť vidieť, a tam sú tie jaštery plávajúce, a oni žerú ten... Nie žerú, ale zbierajú tie kusy z Aurory, tak čo sa dajú zobrať a premeniť na... na titán. Tak to som im pokradol tam strašne. Čakaj, pozrieme sem. Ohoho, tu nám to krásne poráslo, pozrite. Ó, super, o jedlo máme postarané. To ma teší, môže to hodíme aj do bioreaktoru, ináč potom. No, ale mali by sme mať dostatok skla aj, teda nie skla, ale toho kremíka, či čo to bolo? Kremeň, áno, kremík a titánu na to, aby sme si porobili solárne panely. Neviem, či to ide postaviť sem na toto, ukáž. Ide, toto si môžeme urobiť tunak solárne panely, kopec. Lebo tu nebudeme určite stavať nič nad Moonpool.
Takže tu spravíme takú zásobu. Malú elektrárničku zo solárnych panelov. Sice budú fungovať iba cez deň, ale... to nevadí. Musíme to poriešiť, kým nezískame... počkaj, tam to dáme takto. Kým nezískame nukleárny reaktor. Tak, koľko ešte môžeme? Ešte môžeme. Ja som ešte odložil nejaký ten kremeň a... nie kremeň, ale... jak sa to volá? Ten titán som odložil vnútri v základni. Dobre. Ešte môžeme. Úplne ideálne by to bolo celé dookola obložiť týmito solárnymi panelami. Poďme hore. Tak. Koľko je? Dá sa dobíja krásne rýchlo. No, môžeme skúsiť postaviť tú... výrobu... kde to je? Výrobu vody. Tu je to. Titán krát 2. Už som nadspal sem titán. Ó, bagnuté. Musíme sa počkať, dáme takto. Takto a je to. Dobre, titán krát 2. Až som zachrýpol. A dáme to sem. Nedáme to k sebe, radšej do... tam, kde máme jedlo. Nech to máme pokope všetko. Tunak sa nám to nevodspie niekam. Musel by som dať kôž a poličky preč. Dáme kôž a poličky preč. A kvečkom to musíme dať rozobrať. Tak, a nadspieme sem tento. Ó. Nenadspieme, lebo zavádza nám posteľ. Poď sem. Rozoberieme posteľ. Skúsme sa najprv nadspať toto. Dobre, teraz to sem ide. Energia... no, pribúda, ale cucajú to znie dobre teda. Nech sa nadspiem tú posteľ. Môžeme dať jedno lôžko. A nie, odspieme sa takto, bude troška krivo. Dobre. Dáme si plišáka späť. Hop. Nie! Á, sakra! Zle tlačítko som mačkol. A som sa vyspali, no čo už. Pokus číslo 2. Dobre. Plišák je tam, bude nás strážiť v noci. Ostatne tu už asi viacej toho nenadspeme. Čakaj, tu píše 47% filtrácia vody a sol 94%. Čiže nám tu bude krásne vyrábať sol a vodu. A tu máme to jedlo. Ó, krásny deň. Krásny. No, a teraz, zoberme toto. Teraz, čo som to chcel spraviť teraz? Teraz som chcel ísť ešte... Myslel som, že nachytám ryby a nahádžem ich do akvárka, aby sme mali väčšiu zásobu, lebo teraz tu máme len pár. Máme 4. Toto sem ide? Ne, to sem nejde. OK, to nevadí. Zoberme ešte titán. Titán a kremeň. Ostatné sprostosti môžem vyhodiť. Zlato, medená ruda, strieborná ruda. To som ešte našiel, keď som hľadal tento titán a kremeň. Tak, a poďme dorobiť ďalšie solárne panely. Aby sme boli cez deň kompletne zásobovaní elektrikou. A noc už nejak prežijeme, môžeme prespať. Tak... veľmi sa mi páči, že môžete rozobrať veci za pôvodnú hodnotu. Čiže môžete si to popresúvať, keď sa vám niečo nepáči, to je úplne super. A keď budeme mať kyklopa, tak potom zoberieme veci odtiaľto zo základne a nadspieme toto kyklopa a už sa nemusíme v podstate do základne nikdy vracať.
Tak... Čo nám chýba? Kremeň. Že? Jeden kremeň. Ó. Počkaj, jeden kremeň rýchlo nájdeme. Tunak týmto smerom je tá plitčina. Kremene sa dobre hľadajú v noci, hlavne v týchto zelených vodách. Zelených vodách, zelenej tráve. Alebo vode so zelenou trávou. Lebo v noci strašne svietia tie kryštály. Tu by mohol byť nejaký. Či tu som to už vyraboval, čo? Vyzerá, že áno. Ale budeme potrebovať... Zoberme tunak. Tu sú tie kovové šroty. Tie sa tu dobre ťažia, lebo tí... Jašteri to zbierajú, títo, ja im to vždy zoberiem, ako je, tak to nechcú zobrať. Aha, hen. Nazdar, tak sem. Aha, zobral som mu zub. Oni ma začnú naháňať, ale nechytia ma, keď mám tento glider. Budem potrebovať titán, ale hlavne budem potrebovať teraz aj tie kryštály. Tak. A hlavne budem potrebovať teraz vzduch, rýchlo hore. Už sa nám stmieva, strašne rýchlo tu bežia. Wow! Nestmieva sa, ale to je... Eclipse, jak sa to povie po slovensky. Zatmenie. Á, to je cool! Wow! Dobre, že som vyplával. super! Máme zase svetlo. Tu sú kryštály. Jeden. To je sol, to nepotrebujem, to sa mi vyrába samé. Ďalší titán. Som tu v nejakej divnej zóne, tunak. Je tu kopec titánu, ale žiadne kryštály tu nevidím. Titán, titán. Ty si čo? Zlato. Ale... Krab? Čo tu robí? Okej. Tam sme boli? Mongolský emisár. Tam sme boli, že? Na 13. Myslím, že áno. Koľko máme energie? 51% v glideru. Koľko máme miesta? Ešte máme nejaké miesto pre tie kryštály, tak idem pohľadať a v podstate sa odsuniem zase domov a ideme tam dorobiť tú základňu. Tu je hlboko. Nie, tam v žiadnom prípade. No, i vraciam sa späť z druhého nájazdu na materiál, bol som až tam pri základni, kde je? Tam som bol týmto smerom. Počkaj, keď sa kúkneme vyššie, áno, tam je to vzadu, 300. 19 metrov, tam je kopec kremeňa, to sme našli a predtým som tiež dorábal ešte solárne panely, ostali mi tu 3 na dorobenie. To som nemal matroš, tak som musel ísť pre neho, tak 1, 2 a 3, máme to tu komplet obložené, sme krásne zelení, nepotrebujeme žiadny nukleárny reaktor zatiaľ. Lebo vydržali sme aj cez noc s elektrikou, aj keď nám beží tá výroba vody. Na to by sme sa mali spozrieť. Ale taktiež sa musíme ísť najesť. Ja, kvôli tomu som zobral 2 rybky. Alebo 3, keď som bol cestou. 1, 2, 3, alebo tak. A tie si upečeme. Tieto nám dodajú aj vodu. Myslím. Dobre, dobre. Čo vám vlastne dávajú už? Jedlo 16 a plus 4 vodu. Jedlo 32 plus 5. Tento je lepší. Pečený čumík je asi najlepší zatiaľ, čo som videl. Yes. Ja. Ešte aj túto vodu si dám do seba. Tu sa nám urobila lekárnička, bereme. No a teraz... Dôležitú súčasť našeho Moonpoolu je modifikačná stanica plavidel. Potom je počítačový čip krát 2. To je asi najdrahšie na tom. A na to potrebujeme... Ta. Zlato, to máme, kopec, plochý korál a medený drát.
Medený drát. Počkaj, zlato, dvakrát, potom je dva tie čipy. Ten plochý korál červený potrebujeme, ten tu bude tiež niekde. A koľko tu mám titánu, som sa aj zabudol, že ho tu mám. A zlato, to mám. A zlato, zlato, zlato. Niekde toto je zaparkované. Striebro, zlato. Voda. Tu je, ha, červený korál, to potrebujem. Medená ruda, neviem, či som nemal medený drát už niekde porobený. Tu je, medený drát, pop. OK, dva počítačové čipy. Dva čipíky, pome, tak, jeden. Medený drát, tak. Čipík, poď sem. A jedno sklo teraz budem potrebovať ešte. Super duper, mali by sme mať všetko. Jo! Musíme ísť do Moonpoolu, ktorý je tunak. Plop, plop. Je to nejak divne otočené? A nie, takto sa ide k tomu. Aha! Ha, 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 ha. A čo nám teraz dovolí vyrobiť sú moduly... O, torpéda. To sa mi páči. Moduly pre naše vozítka. Vystúženie plášť. Uložný priestor. Ho, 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 ho. A tu iba 4x4. To nie je taký zázrak. Skôr by sa nám hodilo obranný systém, torpéda, sonár, áno. Solárne dobíjanie Simota. Definitívne užitočná vec, keď ideme na dlhší prieskum. Pretože nám zdochnú baterky. A... Jak moc užitočné to je? Potom ešte pozrieme. Môžeme premenovať náš Seamod. Premenujeme ho po slovensky na... Morská... Moľa. a troška ho prefarbíme, aby sme ho lepšie našli. Dáme mu pruhy také... Dáme ho celého červené. Počkaj, prečo nemôžem... No... Názov, vnútrajšok. Á, takto, dobre, dobre, dobre. Dáme ho krásne červený, lebo každý vie, že červené ide rýchlejšie. A pruh... Pruh dáme krásne modrý? Zelený, fuj, to škaredé. Čierny... Modrý. Takto ho definitívne nestratíme po vizuálnej stránke. Názov dáme bielý. Hotovo, ukáž. Morská moľa. Môže byť. Môže byť. Torpéda, moduly pre Prawn, to by sme si tiež mohli konečne spraviť. Na to budeme potrebovať ale vyrobiť ďalší dok, aby sme ho mali kde zaparkovať zatiaľ. Počítačový číp, toto sa vám hodí. Väčšia efektivita baterky. Znižšie poškodenie pri kolízii. A to až nie je také užitočné. Vyrovnávač tlaku. Vyššieho do vyššej hĺbky môžeme ísť. To by bolo užitočné. Ale také obranné systémy. Škoda, že môžeme len 4 veci narvať do toho. Sonár, neviem, jak moc užitočný. To je zisťovanie geografických dát. A polyanilin. To ani neviem, čo je. To nemám. Magnetit mám. Magnetit, počítačový čip, to môžem urobiť. Zase polyanilin, to nemám 100%. Počítačový, tento solárne a väčšiu efektivitu, aby sme mali čo najväčšiu výdrž baterky. Potrebujem počítačový čip, čipík. Ďalší. Tu. Zlato a medený drát. Medený drát a zlato máme určite. Máme tunak vedľa niekde. Toľko zlata som tu mal nahádzané, tak. Pop. Nie, tunak, počítačový čip. Super. Tunak, musím tu robiť šípky už. Začínam sa strácať vo vlastnej základni. Tak, vlastne tunak. Takto.
Engine Efficiency modul to. Výborně. A že jsme to chceli tunak. A potom ďalší počítačový čip. Sakra. Tak, doprava. Máme věci na počítačový čip. Vzorek plochého korálu. Aha, aha. To nám asi došlo. Červený korál, medená ruda na... To máme. Jeden vzorek toho červeného korálu, potrebujeme ještě jeden. Krucí písek. A pa. Budem si muset jít jeden zobrať. Už se aj vraciam späť. Bol som fakt len tunak kúsok. Tam boli tie korály. Zobral som nejaké rybky tiež so sebou a... Hodíme ich do akvárka a nejaký... Oxygen. Jo. Už som tu. Tak. Welcome aboard, Captain. Čau. A poďme vyhodiť tie ryby, aby nám nepochcípali. Dáme ich sem, do akvárka. Pop. No, a jedna nám tu ostala, ktorá pôjde z toho reaktoru. No, budeme sa musieť nahádzať tiež. Tak. Prerobíme si matroš. Dobre, kovový šrot musíme prerobiť na titán. Tým sa nám uvoľní troška miesto. Zobral som viacej toho korálu, keby som tak, lebo budem potrebovať na výrobu čipov. Vyhľadžeme ho sem, tak. Zoberieme zlato. Zlato, tu sú tie moduly, ktoré potrebujem. Taký klopový, to nie. Sklo nie. Kam som to hodil sem vedľa? Tu je to, medená ruda. To je asi všetko, čo potrebujem na výrobu čipu. Ukáž sa. Medený drát. Jo, čipík. Super duper. A jedzme, tu sme. Chceme urobiť... Kremeň potrebujem do prčíc. Som myslel, že ho mám so sebou, ale asi som ho vyhodil, tunak bude. Jo, op. Nemám to náhodou, že? Nerobím dvakrát to isté. Nie, dobre. Solárny nabíjačka. Pre našu morskú moľu. Tak. Nacpeme to sem. Ide sa. Plop. OK, morská moľa je upgradenutá. Tu by mal byť teraz ten box. A nie je to až také malé, som tam písal, že 4x4 a to je... Vlastne to 4x4, 1, 2, 3, 4, 4x4, dopečí sa som blbec. Nie je to najhoršie, dobrý odkladací priestor, môžem tam dať nejaké veci potom, ako lekárničky a podobne. A keď budem zbierať matroš, tak tiež sa tam odspie toho dosť. No, dosť. Viac sa tam odspie do našeho inventáru, ale... Môžeme potom ešte navyše narvať hentam. Ale to až v ďalšom dieli. Tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa.